Rastúca inflácia, napätie vo svete a takisto aj konsolidačné opatrenia. Ako toto všetko ovplyvnilo finančné trhy v roku 2025? A vôbec oplatí sa teraz investovať? Čo príde v roku 2026? Nielen tieto otázky budem klásť môjmu hosťovi, ktorým je Richard Kováč zo Simplea Financial Services. Vítajte v štúdiu, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tak začneme najskôr veľmi všeobecne. Rok 2025 z pohľadu finančných trhov. Ako ho hodnotíte? Rozdelil by som ho na také dve základné polovice. Ten úvod roka a teraz tento záver roka. V úvode sme mohli vidieť teda množstvo senzácií, ktoré sa udiali, ktoré aj rozhýbali teda ceny, či už na trhu akcií alebo dlhopisov. A potom prišlo ako keby také, nazval by som to, že ukludnenie v tej druhej polovici. Keby sme mali porovnať rok 2025 s tými predchádzajúcimi, bol v niečom výnimočný, nejak dramatický, povedzme? Keď sa pozrieme na porovnanie s predchádzajúcimi rokmi, tak môžeme vidieť staronového prezidenta v Bielom paláci, že vlastne zmenila sa geopolitika. Zároveň teda máme vojnu na našom Blízkom východe, kde sa predikovalo, že teda, alebo bolo množstvo statusov na sociálnych sieťach, že po vstúpení do Bieleho domu bude trvať 24 hodín. Do ukončenia tohto konfliktu samozrejme sa tak nestalo a pokračuje tento konflikt, ktorý ovplyvňuje teda aj globálny trh. Čiže v tomto by som povedal, že je to iné. A samozrejme teda aj centrálne banky po ako keby uťahovaní ekonomiky v tom post-covidovom období postupne začali s uvoľňovaním a takisto vieme, keď sa pozrieme na čísla, tak sa zastabilizovala aj inflácia v eurozóne. Z toho celosvetového hľadiska ste spomínali tie vojnové konflikty. Bolo to to, čo poznačilo tie finančné trhy najviac v roku 2025? Je to jeden, ono by som povedal, že tie poznačenia na kľúčových trhoch sú vždy ako keby súlad viacerých faktorov. A na základe toho potom investori sú senzitívnejší na jeden viac, na jeden menej. Napríklad v úvode roka, marec, apríl, sme mohli vidieť vyhlásenia novozvoleného pána prezidenta o teda clách na jednotlivé krajiny a tam sme videli, že ten trhový sentiment okamžite reagoval. Boli tam výpredaje na akciovom trhu. Niektorí ľudia vlastne si už mysleli, že áno, už prišla tá kríza, o ktorej sa dlho hovorí. A potom samozrejme, že tie trhy sa spamätali už na každé ďalšie nové vyhlásenia. Ono sa to tak na tých trhoch zvykne diať, že čím dlhšie sa niečo deje, tak tí investori si na to jednoducho zvyknú. A mohli sme vidieť, že kým pri prvom vyhlásení cieľ ten prepad bol naozaj že značný, tak pri tých ďalších už by som povedal, že čím ďalej, tým viac sa to zjemňovalo, až sa tí investori stali rezistentnými voči týmto vyhláseniam. Teraz sme hovorili o roku 2025. Ako vidíte rok 2026? Akým smerom sa bude uberať? Ešte možno by som sa vrátil k tej 25-ke, že jedným z takých trendov bol práve AI boom. A prečo hovorím o tomto trende? Bo keď sa pozrieme na rok 2026 a jeho vývoj, nemáme tu kryštálovú guľu, bohužiaľ. Keby sme ju tu mali, tak bolo by to niečo jednoduchšie. Ale keď sa pozrieme na ten AI boom, tak aktuálne sa to vlastne, tie ceny sú zarátané práve pri tých najväčších titulov, ktoré sú spojené s tým AI. A keď sa pozrieme na také, by som povedal, že tých subdodávateľov toho AI, práve ten priemysel, práve tá infraštruktúra, energetika a tak ďalej, tak tam dnes tie ceny nie sú ešte zarátané. A zároveň keď sa premietne ten capex alebo tie dlhodobé investície týchto firiem už aj do marží, tak naozaj toto môže hnať ďalší rast. Dnes samozrejme hovoríme o nejakej bubline v oblasti AI, ale ešte veľa vecí nie je práve zarátaných v cenách určitých sektorov, by som to nazval. Takže z toho, čo ste povedali, znamená rok 2026 viac pozitív, povedzme, ako ten rok 2025?
Je to ťažké takto predikovať. Vieme sa pozrieť aj na digitálne aktíva, kde obrovské spoločnosti a finančné domy predikovali cenu napríklad bitcoinu niekde na úrovni 500 000 a dnes sme na 90 000 v čase nahrávania teda tohto podcastu. A tie predikcie do konca roka naozaj boli, že niekoľko 100 000, 500 000, dokonca som videl nejakú predikciu 700 000 a tak ďalej, aj 1 000 000. A dnes tá realita je niekde úplne inde. Čiže vidíme, že v tých predikciách sa aj tie najväčšie finančné domy dokážu mýliť. A teraz taká zásadná otázka. Oplatí sa v tomto čase vôbec investovať? Určite áno. A ja by som možno aj tuto povedal taký príbeh môjho kamaráta. My sme sa bavili začiatkom roka, niekedy v januári, sme takto spolu sedeli, jak dnes sedíme my. A pýta sa ma, že Ríšo, prosím ťa, že chcel by som zainvestovať do S&P 500, čo je ako dosť úzko orientovaný indexový fond, len na Ameriku a veľká časť sú práve technológie, ale hovorím, že chcel by som tam investovať, len neviem, či je ešte ten správny čas. A pre bežného investora naozaj, že ten najlepší čas bol včera, ten druhý najlepší čas je dnes. Keď by som pokračoval ako keby v tom, že kde je dnes ten kamarát, tak práve v marci, on hovoril, že ešte sa to prepadne, že zainvestujem potom. V marci a v apríli sa naozaj ten trh prepadol. A on hovorí, že no pôjde to ešte nižšie. Stále nezainvestoval. Teraz akurát minulý týždeň som sa s ním stretol, že no čo, už si to tam nalial? A on, že teda ešte stále nie. Hej? A keď sa pozrieme naozaj na ten year to date S&P 500, tak už prišiel o 16% výnosu. Keď teraz hovoríme o čase, teda že kedy investovať, pohovoríme aj o tom, že kam vlastne investovať. Aké sú príležitosti, najskôr povedzme pre tých majetnejších, ktorí majú viac peňazí, kam by ich mohli investovať? Čo je takou výzvou pre nich? V podstate my dnes u nás v Simplay vstupujeme na trh, teda na privátny trh, teda do firiem, ktoré nie sú obchodované na burze, kde vznikajú tie príležitosti práve mimo ten štandardný trh a častokrát na toto veľmi dobre tí majetnejší klienti reagujú. Lebo vlastne koľkokrát vidíme, že ako sa hýbe cena akcií, ako sa hýbe cena dlhopisov a tak ďalej, tak určite malým percentom v portfóliu môže byť aj takáto alternatívna investícia mimo tie štandardné trhy, ktorá nekoreluje s týmito štandardnými trhmi. A zároveň tým, že ten investor vstupuje priamo do tej firmy, sa podieľa na tom raste tej firmy a je to, by som nazval, aj také hodnotové investovanie z pohľadu možno nejakých hodnôt, lebo keď my investujeme štandardne na burze, tak niekto odpredáva akciu a ja ju od neho kupujem. Tuto tie moje prostriedky naozaj putujú priamo do tej firmy, ja sa stávam spoluvlastníkom tej firmy a na základe tej mojej investície tá firma môže rásť a ďalej škálovať ten svoj produkt, službu, expandovať na iné krajiny a tak ďalej a ja sa podielam na tom raste až neskôr, keď prichádzajú potom ďalšie kola investícií alebo prípadne vstup už na burzu, tak viem zlikvidniť tú svoju investíciu a dosiahnuť príjemný nadvýnos v takomto type aktív. Lebo štandardne je to spojené samozrejme, že s o niečo vyšším rizikom, ale na druhú stranu to vyššie riziko prináša naozaj zaujímavé výnosy. Dobre, teraz sme hovorili o tých majetnejších. O tých majetnejších, hej. A skúsme pohovoriť aj o tých, ktorí možno nemajú také veľké úspory, ale tiež by radi investovali, povedzme nejakú sumu mesačne, pravidelnú niekam. Aké možnosti sa otvárajú im? No, tak keď by sme sa pozreli, ja sa ešte vrátim aj k tým majetnejším, tak to portfólio by sa malo rozdielovať podľa múdrych knížiek na tzv. Jadro a satelit. A to pevné jadro tvorí ako keby ten základ toho portfólia, kde je rozložené riziko, kde mám vytvorenú svoju základnú rezervu. My to zvykneme u nás rozdielovať aj na 3 kybliky. Malý kyblík, stredný kyblík a veľký kyblík. Ten malý kyblík v tom portfóliu ako keby zohráva tú úlohu, by som to nazval, že pokojného spánku. Naozaj zvyšuje tú tvorbu toho melatonínu, lebo človek pokojnejšie spáva, keďže vie, že má nejakú rezervu, na ktorú sa môže spoľahnúť. Táto rezerva pôsobí napríklad pri strate práce, alebo pokazí sa auto,
práčka a tie neočakávané situácie vďaka tejto rezerve, ktoré dokážeme potom jednoducho prekryť. Potom máme strednodobú rezervu. To sú také, by som nazval, že naše krátkodobé ciele. Tieto krátkodobé ciele môžu byť: plánujem do 3 rokov kúpiť nehnuteľnosť, plánujem prerobiť kuchyňu, plánujem nové auto. To je teraz výsada Slovákov, hej, mať pekné veľké auto. A potom tam máme ten veľký kyblík a to sú dlhodobé ciele. Pre mladého človeka to môže byť v budúcnosti kúpiť si vlastné bývanie, príprava na dôchodok, príprava, máme deti, príprava detí na štúdium, na štart do života, na svadbu a tak ďalej, že sú tam rôzne ciele a každý z týchto kyblíkov zohráva svoju úlohu v tom celkovom portfóliu, aby sme mali aj riadené to riziko a zároveň, aby sme sa bezpečne dostali k tým želaným cieľom. Čiže týmto spôsobom by som určite si nastavoval to portfólio ako bežný človek, ale ako môžeme my dnes, ja veľmi rád porovnávam investovanie so športom, lebo sú tam rôzne paralely. A teraz, ja keď sa dnes rozhodnem ísť, že chcem si ísť odbehnúť maratón, tak dnes by som ho neodbehol. Čiže ja potrebujem nejaký pravidelný tréning k tomu, aby som sa jedného dňa dostal na tú cieľovú rovinku a prevzal si tú medailu. Ja môžem ísť na vlastné triko, ale počas toho tréningového procesu sa môžem preťažiť, môžem sa zraniť, môžem mať, nemusím dosiahnuť očakávané výsledky, alebo si môžem k sebe ako keby zobrať trénera, ktorý mi ukáže ako na to a dosiahnem tie výsledky bez zranenia, skôr, lepšie, odbehnem za lepší čas a tak ďalej. A takto isto to funguje aj v investovaní, že ten človek môže ísť na vlastné triko, ale môže sa tam zraniť. Ale on keď má po svojom boku profesionála, ktorý ho sprevádza, ako keby nazvem to tým tréningovým procesom, tak on môže naozaj dosiahnuť tie výsledky skôr a bez zranenia. K tým trénerom, ako vy hovoríte, alebo teda povedzme, že finančným poradcom sa ešte dostaneme, ale skúsme teraz ešte predsa len ostať v tej rovine tých investícií, takých tých bežných smrteľníkov. O akej sume hovoríme mesačne napríklad, že už sa môže oplatiť a v akom časovom horizonte by sme mohli už aj reálne vidieť nejaký výsledok? Reálne dnes sa dá investovať od 10 eur mesačne. Ja osobne odporúčam začať aspoň s tými 30, čo naozaj tvorí jednu večeru, keď zoberieme pre 2 ľudí. A keď si zoberieme tú 30-eurovú investíciu a odkladáme ju mesačne, častokrát to ten človek nemusí ani pocítiť. Lebo naozaj máme aj iné neresti, keď si zoberieme, že len káva, ideme do mesta, 2 až 4 eurá a tak ďalej, čiže odmyslíme si pár káv mesačne a naozaj si vieme vybudovať zaujímavú budúcnosť. Čo je dôležitejšie ako samotná suma, ktorú človek investuje, je práve čas. A ja som minule aj, keď som školil ľudí, sa pýtal, že čo je najvzácnejšia komodita dnes. Tak boli tam rôzne ako keby odpovede, že platina, zlato, možné, nemožné odpovede. Hovorím, dnes je to čas. A tento čas my každým dňom, čo neinvestujeme, strácame a už ho nevrátime. Prečo je to tak dôležité? Keď by sme sa pozreli len na tých 30 eur na 20-ročnom horizonte, tak pri priemernom zhodnotení 8% sme cez 16 000 eur vo výsledku. Keď by sme investovali 40 rokov, tých 30 eur, tak sme cez 93 000. A my čím neskôr začneme sa pripravovať napríklad na už spomínaný dôchodok, tak o to väčšiu sumu my budeme musieť vynaložiť mesačne, aby sme mali ten želaný stav. A preto dnes aj pre toho mladého človeka, ktorý brigáduje, napríklad ja už som začínal v 18, vďaka tomu som v 25-ke si vedel zadovážiť vlastné bývanie. Keby som vtedy nezačal, tak by som nestíhal za rastom cien nehnuteľností, ktorý na Slovensku dnes máme. Tých 30 eur, čo ste spomínali, to nie je naozaj nejaká veľká suma, povedzme na dnešné peniaze, teda hodnotu veci. A čo teda ľuďom bráni v tom vôbec, aby investovali? Čo je takou najväčšou prekážkou? Možno by som povedal, že taká komfortná zóna.
že pre veľa ľudí ešte vznikajú v investíciách také otázniky, lebo aj keď sa pozrieme možno na ten narratív na Slovensku, veď mali sme aj strach mali sme tu spoločnosti ako BMG, Horizon a podobne, kde veľa ľudí ten precedens zažilo negatívny. A preto, aj keď sa pozeráme dnes na to správanie spotrebiteľov, tak čo sa dá chytiť, to je sveté. Čiže dnes aj tí bonitnejší klienti častokrát ešte žijú v tom narratíve, že áno, dnešné investície majú smerovať smerom k nehnuteľnostiam, čo nie je pravda. Generácia dnešnej generácie Z, generácií potom, už budú mať precedens v tom, že áno, dá sa zhodnocovať prostriedky aj inak. A budú vidieť, napríklad moje deti budú vidieť, že aha, tatino zhodnotil svoj majetok a naše dedičstvo skrze finančné trhy. A tento precedens dnes na Slovensku chýba. A to vidíme, aj teraz vychádzal nový Wealth Report od Alliancu, kde priemerný čistý majetok Slováka je niečo cez 10 000 eur. Zatiaľ, čo v iných okolitých krajinách je to 30. Čiže ešte u nás naozaj nie je ten precedens toho, že áno, ľudia v mojom okolí zarobili na tých finančných trhoch a zhodnotili svoj majetok a posunuli svoj životný štandard vyššie vďaka tomu. No ale ľuďom určite bráni investovať aj strach, teda, ktorý už sme spomínali. Čo je takým, povedzme, že najväčším rizikom, alebo to nie je rizikom, ale skôr, na čo by si ľudia mali dávať pozor, keď teda investujú? Na očakávania by som určite povedal, lebo okrem strachu dnes na trhu by som povedal, že je veľmi výrazná aj chamtivosť. A vidíme to aj skrze predchádzajúce výsledky. Posledné roky máme ten precedens, že trhy rástli dvojcifernými číslami a to očakávanie investorov dnes je naozaj posunuté vyššie. Ono aj v jednej múdrej knihe, že psychológia peňazí, sa hovorí o tom, že ľudia, ktorí vyrastali v čase krízy, sú menej náchylní investovať ako ľudia, ktorí vyrastali v časoch ekonomického rastu a rozkvetu. A práve teraz sme ten ekonomický rast po tom covide mohli vidieť a naozaj tie trhy rástli niekoľko rokov po sebe zaujímavými zhodnoteniami, ale toto nie je nový štandard. Treba si na toto dávať určite pozor. Druhou vecou je určite, ako som už spomínal, vyhľadať toho trénera, ktorý, keď sú tam nejaké obavy, on tie otázky dokáže zodpovedať. Aj v prípade tých prepadov, že vie zodpovedať, že prečo sa to deje. Lebo čo je najhoršie pri investovaní, je neistota. A keď ten človek naozaj má pri sebe toho človeka, o ktorého sa dokáže obrátiť, tak sa predsa len cíti istejší. Pohovorme teda teraz aj o finančných poradcoch ako takých. Podľa čoho by som si ich mal vyberať? Stačí internet napríklad na to, aby som sa dozvedel všetky dôležité informácie, čo sa týka finančných trhov? Tak na internete dnes môžeme vidieť aj skrze sociálne siete rôzne platformy, na ktoré si treba dávať pozor. Pravidelne na ne aj Národná banka upozorňuje, kde ľudia žiaľ prichádzajú o peniaze. Čím by som začal, je určite nájsť si certifikovaného finančného konzultanta alebo teda sprostredkovateľa, ktorý drží licencie Národnej banky Slovenska. To je akože absolútny základ. Bez toho ten človek nemôže vykonávať činnosť. A potom len takýchto je strašne veľa. A čím sa odlišuje ten lepší od toho, ktorý je priemerný? Tak by som povedal, že ten, ktorý sa veľa pýta. Veľa pýta, veľa zisťuje, akej situácii sa nachádzate, aké sú vaše možnosti a priebežne s vami konzultuje ten váš aktuálny stav. Lebo častokrát sa deje to, že človek príde za finančným sprostredkovateľom, podpíše s ním zmluvu a už sa nevidia. A práve toto potom z tohto môže vzniknúť aj ako keby negatívna skúsenosť, alebo cez nátlakový predaj a podobne, keď proste cítiť sa ten človek na tom stretnutí, že tuto na mňa ten človek na druhej strane tlačí, tak už z toho dokáže vycítiť, že niečo nie je v poriadku. Ono to musí byť plynulé. V čom všetkom nám môže finančný poradca poradiť? Tak častokrát na tom stretnutí
práve tými otázkami dokáže priniesť nové premene, na ktorými sme sa nezamýšľali. Napríklad ja sám využívam finančného sprostredkovateľa pre ostatné sféry, keďže ja sa špecializujem na investície, tak napríklad hypotéku mi poradil vybaviť práve finančný sprostredkovateľ. A napríklad aj pri už investovaní pre deti je nekonečno premenných. Teraz môže sa stať, že my dnes nastavujeme to portfólio na 25-ročný horizont pre to dieťa. Ale my dnes nevieme, že či to dieťa v 15 nebude nadštandardne, by som povedal, alebo že či nebude výnimočné v nejakom športe. A teraz tie peniaze budeme potrebovať skôr. A toto sú práve tie premeny, ktoré ten kvalitný sprostredkovateľ zohľadní. Že tam môže sa reálne stať, že my tie peniaze budeme potrebovať skôr a riadí to riziko. Lebo aj dneska, keď si človek dáva robiť viacero ponúk, tak prvá vec, ktorá sa prezentuje, sú výnosy. To je ako keby dneska zostavujeme futbalový tím a dáme 11 útočníkov na ihrisko. Nemáme brankára, nemáme obrancov. My síce dáme 5 gólov, ale dostaneme 7. Čiže na konci dňa sme prehrali ten zápas. A práve pri investíciách, čo je naša dnešná téma, ten sprostredkovateľ do toho týmu dosadí aj toho brankára, aj tých obrancov. A pozrie sa na to portfólio ako na celok a nie len za každou cenou sa hnať za najvyšším výnosom, ale reálne dostať toho človeka bezpečne k tomu želanému stavu alebo za tým cieľom, ktorý je v tej cieľovej rovinke. Čo by ste teda na záver poradili ľuďom, ktorí chcú investovať? Určite začať čím skôr a nečakať. Jeden z najväčších portfólio manažerov Peter Lynch vo svojej knihe One Up on Wall Street hovoril, že čakaním na prepady ľudia stratia oveľa viac, alebo teda investori, ako v prepadoch samotných. Rada na záver. Hovorí Richard Kováč zo Simplea Financial Services. Ďakujem za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem pekne aj ja.